Ako prekonať niečo, čo vyzerá neprekonateľné? Mám okolo seba, sa mi ukazujú ľudia, ktorí sú veľmi nešťastní, trápia sa, snažia sa prekonávať prekážky, nájsť v sebe silu, aby mohli žiť a naplniť si svoju dušu, svoj život. A mám sa okolo seba aj ľudí, ktorí žijú veľmi pekne, krásne, majú obrovskú silu, vzájomne si ju v partnerstve aj odovzdávajú a posilňujú sa. Mohli by sme si dať aj otázku, prečo to takto v živote máme, prečo nemáme napríklad opätovanú lásku, prečo máme takéto prekážky, prečo sa nám nedarí, prečo musíme robiť prácu, ktorá nás nenaplňa. Je to v podstate všetko o nás, o tom, aby sme sa, náš život dokopáva k tomu, aby sme boli sami sebou, aby sme robili veci a mali ľudí okolo seba, ktorí s nami súladia, pri ktorých sa cítime aj pri ľuďoch, aj v tej práci, sa cítime spokojne, bezpečne, necítime žiadne napätie, stres a cítime, ako to úplne voľne prúdi a súladí, ako je to tam, kde to má byť a ako sme my tam, kde máme byť. Keď počujem niekoho, ako mi povie, že neznáša, nenávidí svoju prácu a pritom viem, že nie je šťastný a viem, že prekonal aj nejaké partnerstvo, v ktorom nebol šťastný, tak ja to vlastne takto z toho nadhľadu vidím, že čo ten človek, ako by to mal vlastne spraviť, ale je v podstate potrebné, aby ten človek to našiel, uvidel, rozpoznal, čo má vlastne ako keby zmeniť alebo čo má vylúčiť zo svojho života. Ono v podstate, ja viem, že niekedy sa z tej práce nedá hneď odísť alebo niečo podobné, ale len stačí to uvedomenie už len, že to s vami, že to nesúladí, že to nie je ono, že to nie je pre vás, že to nepatrí ku vám a vlastne niekde vnútri vedieť, že k vám patrí niečo iné, aj keď možno neviete ešte čo. Stačí to vlastne len si uvedomiť a nechať ten váš priestor, aby vám to ukázal, nachystal, aby sa vlastne tá realita, ona vlastne ani sa nemusí nachystať, tá realita už je dávno vytvorená. Ona vlastne len si ju stačí vybrať a rozhodnúť sa pre ňu, že rozhodujete sa preto, aby ste mali toto v živote zmenené alebo mali to v súlade sami so sebou. Je to vlastne rešpekt a úcta samého k sebe. Vlastne my sme bytosti, ktoré majú v sebe obrovskú moc, ktorú si ani neuvedomujeme, silu, tvorivú silu. A my ani si netušíme a nevieme, že niekedy vytvárame niečo, o čo nemáme záujem. Je to vlastne hlboko v podvedomí. Sú to určité presvedčenia, ktoré nám nakodovali možno aj naši rodičia, prarodičia alebo táto spoločnosť, tento systém. A tieto vzorce a kódy nám vôbec neslúžia. A nemôžeme byť ani v plnej sile a sami sebou a nemôžeme ani vytvárať to pekné a krásne, ktoré by sme mohli pre nás, pre seba aj pre nás všetkých vytvárať. Trošku tu je teplo. Tak sa budem trochu ovievať občas.
prekonať neprekonateľné. Prvé, čo by som ja vlastne, alebo čo som ja prvé robila, tak som sa odovzdala do úplného ticha, do vlastne takého odovzdania a pokoja toho, že na ničom už netrvám. Prijala som to, že to nemusí byť tak, ako som to ja veľmi, veľmi, veľmi chcela. Keď sa mi to neukazovalo ako to, čo mi dáva spätnú väzbu pre seba. Alebo možno mi to dávalo takú spätnú väzbu, aby som si uvedomila to, že neprijímam sama seba možno v niečom, že si nectím sama seba, nemilujem sama seba dostatočne a ten pocit toho zaľúbenia a toho milovania si človek vie vytvoriť aj sám, vie ho pocítiť aj sám. Vlastne my sme sami stvorení z viacerých energií, máme v sebe rôzne tie energie, máme v sebe pocit lásky, milovania, máme v sebe pocit hnevu, máme pocit v sebe nedostatočnosti, máme pocit v sebe niekto žiarlivosti, niekto strachu. Všetko sú energie, ktoré nás môžu ako keby navštevovať, ale my sa môžeme rozhodovať o tom, ktorým vlastne dáme energiu a pozornosť. A ja som takto, keby ste vedeli, koľko strachu ja som v sebe mala zo všeličoho možného, aj zo samého života pomaly a zo šoférovania, proste z rôznych vecí a teraz momentálne som ten strach začala vypúšťať ale nenútila som sa zároveň do ničoho. Iba som vlastne vypúšťala ten strach, že v podstate buď nepôjdem vôbec napríklad šoférovať, alebo v podstate som si prestala hovoriť, že nie som dobrá šoférka, nejde mi to, nemám na to bunky. Toto som si stále hovorila, že to nepatrí ku mne. A v podstate som mala aj strach potom šoférovať. A teraz sa pustím a idem, ale je to určitý proces. Nestalo sa mi to len tak zo dňa na deň, i keď niekomu, ja verím, že sa to aj môže stať, že niečomu len preklikne, si povie, aha, tak toto mám zmeniť a sú také ľudia, také povahy, také typy osobností, ktoré to vedia takto spraviť. Takže vlastne by som chcela povedať týmto celým, že to neprekonateľné sa dá prekonať tým, že ostaneme väčšinou v takej neutralite sami so sebou. Snažíme sa občas, teda keď sme hlavne v ťažkých chvíľach, mať také bezmyšlienkové stavy, bezmyšlienkové procesy, čiže to je vlastne, je to síce ticho, ale ono je to ticho, ktoré obsahuje toho veľmi veľa, nekonečné množstvo a vtedy vám môžu prísť aj rôzne informácie alebo myšlienky, čo môžete urobiť ako ďalší krok napríklad, ale treba prijať aj to, že nemusíte robiť vôbec nič na chvíľku, že nie je potrebné do niečoho sa stále nútiť a mať teda tú víziu toho, že máte nejaké okolo seba to elektromagnetické pole alebo to svoje vyžarovanie, tú svoju energiu, lebo ste tu prítomní na tej zemi, ste nejaká časť energie, ste súbor energií, ktoré tu chodia po tejto zemi a vy vlastne môžete priťahovať všetko, čo ku vám patrí, aby ste boli v plnom pokoji a
šťastí a vlastne naplnenosti. Budete cítiť, že všetko vám prichádza tak, ako má. Stretávate toho, koho máte. Robíte to, čo vás baví. A vlastne je to s vami, celý ten život môže byť s vami v súlade. To neprekonateľné je to, že vlastne ideme proti sebe, akoby, aj keď si to neuvedomujeme. Je dôležité, aby sme boli v súlade hlavne sami so sebou, s tým, že nerobíme niečo, čo je proti nám, čo sa nám nepáči, čo je nám nepríjemné. A takisto nerobíme ostatným to, čo nechceme, aby robili oni nám. V súlade s našou dušou môžeme byť vtedy, keď si vážime sami seba, keď sa máme v úcte, tak ako by sme mohli mať v úcte ten vesmír alebo toho Boha, pretože my sme to. Ako náhle si uvedomíme, že my sme to stvorenie, my sme tá časť stvorenia a my tu môžeme prežívať už na tejto zemi ten raj, akoby. Tento priestor, ktorý môžeme využívať ako človek na zemi, je nekonečný, možnosti sú nekonečné. A vám v tom poli vašej reality sa môže vyskytovať čokoľvek. Vy si vlastne môžete povedať, čo už vypúšťate z tej reality a čo chcete, aby vám tam buď ostalo, alebo čo, aby sa vám tam ukazovalo. A môžete si povedať, že prijímate tú realitu, ktorá je s vami a s vašou dušou v súlade, a vlastne to necháte v takom pokoji a kľude bežať. A ja som si ešte hovorila nedávno, že ono sa mi to skladá, tá realita sa mi už skladá, ale nakoniec potom v jednom čase som si povedala alebo uvedomila, že realita sa mi môže skladať aj 100 rokov, takže si nemám hovoriť, že sa mi skladá, ale že už je poskladaná. Ona už existuje, len stačí sa pre ňu rozhodnúť a ona sa mi začne ukazovať už v reálnom živote po troškách, čo sa hoci čoho týka, len treba vlastne nebyť stále len v tých myšlienkách, ale práve ten bezmyšlienkový stav je ten neutrálny, je aj veľmi dôležitý na to, aby sme mohli vlastne ako keby byť v tom prijatí a vlastne vnímať, čo sa okolo nás deje, čo sa nám ukazuje, ako tá realita s nami komunikuje, ako sa nám to tu ukazuje. To je živý priestor, aj to naše pole je živé, nie je to mŕtve, sú to energie. A ešte som si uvedomila, že vlastne je dôležité mať vo vnútri čisto, sám sebe čisto, mať čisté úmysly voči sebe aj voči ostatným ľuďom a takto si pripraviť krásnu a čistú pôdu pre to, čo by sme v živote chceli mať. Či by sme chceli mať vzťah, prácu, čokoľvek. Je to veľmi dôležité mať tam tú čistotu. A ešte by bolo dobré máme v sebe obrovské množstvo potenciálu a síly na to, aby sme mohli si vytvoriť pekný život a takisto, aby sme mohli tvoriť niečo, čo nám bude robiť radosť a takisto ostatným ľuďom. To môže prinášať úžitok nejaký.
Všimla som si, že som brala život veľmi vážne už od malička. Mala som ho taký trošku ťažký a bola som príliš taká introvertná. A keď sa pozriem na seba predtým a na seba teraz, tak vidím ten veľký pokrok, čo všetko sa mi vyčistilo, koľko energií, čo ešte stále sa má, čo určite odburávať z toho môjho pola, čo som si možno ešte úplne neuvedomila, alebo stále ako keby na to zabudnem a idem na toho autopilota, toho z tých predošlých presvedčení a tých vzorcov alebo tých kódov, ktoré sme mali. Ale teraz to vidím, ako je to oslobodzujúce, ako vlastne, keď človek nebere ten život až tak vážne a vie, že všetko sa môže zmeniť z minúty na minútu sa môže všetko zmeniť a môžeme zrazu mať niečo alebo niekoho v živote a úplne sa nám môže obrátiť život komplet celý. Vlastne je len na nás, ako sa sami seba budeme vnímať, ako budeme vnímať ostatných ľudí, kde koho posudzujeme, kde netreba nikoho posudzovať, pretože ani my sme neboli dokonali, ani nie sme dokonali. Každý je tam, kde práve je, má v sebe také práve presvedčenia a energie, ktoré má. A proste je to dobre tak, ako to je. To, čo... A práve nám začal hrať rozhlas, tak nevadí, a ešte aj traktor. Tak už len poviem, že tie energie, ktoré sa nám páčia na iných ľuďoch, alebo to, čo vytvárajú, si môžeme načítať akoby z ich pola a môžeme si ich prijať za svoje, ak s nami teda súladia. Tak a toto je vlastne všetko, čo som chcela povedať. Môže to byť ťažké a môže to byť krásne. Je to určitý proces, nemusí to byť hneď a netreba sa do ničoho nútiť. Treba to nechať úplne voľne a dôverovať tomu, alebo nacítiť sa na to, kto sme my, a to nechať úplne prirodzene k nám prichádzať. Všetkým vám prajem, aby ste boli spokojní, aby ste našli to svoje miesto v živote, aby ste našli sami seba, kto ste, čo máte radi, čo k vám patrí, a aby ste boli naplnení radosťou a láskou. Pekný deň vám prajem, dovidenia.